No, takto to vyzerá. Blikanie ledky. Bočný panel najprv svietilo VRM, potom to zhaslo. Jak kurva máš čekom DMC log? Netuším. A tuto nám svieti status ledka na materskej doske. Netuším, čo to je. Musím zistiť, že vraj nejaké BMC Heartbeat. A nezdá sa, že by tu bol nejaký iný ďalší problém. A keď ho dáme resetnúť, grafický výstup je momentálne žiaden. Keď ho dáme resetnúť, kurva, prečo tá pojebaná papierová kopia nemá vyhľadávanie? mňa by skôr zaujímalo, že prečo nejde teraz resetnúť. Resetnúť sa. Čo to kurva bliká? Tu. Aha, teraz nám zasvietilo aj VRM. Ale až potom, čo som ho chcel. Počúvaš ma? Tam čo kurva, to blinkalo byť, ako ide iskrylo. Pod diskou. Kde? Jak sú disky? Nie? To nie. Ale teraz nám zasvietilo aj VRM. Počúvaj ma, vyber minimálne, disky vyber zatiaľ. Vypni mašinu, vypni ju. Ona vypni a tvrdo. Čo, kurva sa nevypne? Do piži. Vypnúť nejde.